Isto ste si všimli tieto naše nové obaly, naše prebaľovanie a okrem toho, že sme vynovili dizajn, tak je dôležitá aj ekologickosť zmeny tohto balenia. Aj na pohľad už je vidieť, že toto naše nové balenie pôsobí značne menšie. Pri rovnakom objeme výrobku sme zmenšili veľkosť obalu, čo znamená menej použitého plastového materiálu. Celkovo ten obal je oveľa ľahší, čiže je menšia spotreba plastu, dokonca je vnútri taký špeciálny sáčoček, ktorý sa zmršťuje dávkovaním a používaním, čo znamená, že je to absolútne bezozbytkové vypoužívanie krému. Neobsahuje ani žiadnu kovovú pružinku, ani žiaden kovový dielik, čiže takto ako ho vymieňate prázdny obal, môžete strhnúť etiketku, tá tiež patrí do plastu a celkový tento obal sa dá bez zbytku zrecyklovať. A ešte dôležitá informácia je aj, že už tento samotný obal je z recyklovaného plastu. Takže naozaj aj krok ešte bližšie k prírode, je ten obal celkovo spratnejší, menší, ľahší, čiže aj pri cestovaní, aj doma vám zaberie ešte menej miesta, ale stále je to airless systém, čiže bezpečné, hygienické dávkovanie a ekologickejšie.